Tak ja idem. Kedy sa mám vrátiť? No, do 10:00 nezabudni. Ale on si vedie, že 8:30. No, vidíš, tak si mal odísť skôr. Ale ja som musel niečo dorobiť. Oci, nemôžem prísť o 11:00. Sámko, zajtra má školu. Dohoda je taká, že cez týždeň nemôžeš byť dlhšie ako do 10:00. No super. A prečo nemôžem byť do 10:12 alebo 9:57? Oci, prosím ťa, veci nezničím život, keď sa raz vrátim o 11:00. Samko, pýtal si sa ma, kedy máš byť späť, povedal som ti, že do 10:00, koniec diskusie. Už sa neviem dočkať, keď sa odtiaľto odsťahujem. Je to tu horšie ako na vojne. Vidíš, taký rozdiel medzi deťmi a dospelými. Čo? A ako? Deti sa pýtajú otázky a dospelí spýtujú odpovede.